19. februára 2019. Wolf hľadel striedavo na dokumenty rozložené na stole a súbory otvorené v počítači. Hlavu mal plnú rozvírených myšlienok. Stále spracúval nové informácie, no pritom sa nedokázal ubrániť pocitu, že mu na tom celom čosi nesedí. Niekoľkokrát si prečítal list, ktorý údajne napísala Mária Bernátová. Ďakovala v ňom niekomu, kto ju zachránil, keď sa na ňu vykašľal vlastný manžel. Hovorila o manželských problémoch? O tom, že našla útechu v náručí iného muža? Bol tým mužom Adam Vaněk? Marek sa musel nad tou predstavou nahlas zasmiať. Nech o tom akokoľvek pochyboval, v každom prípade si bol istý, že list, ktorý Mária Bernátová po sebe zanechala, nebol odkazom na rozlúčku pred samovraždou. Skôr bol dôvodom na jej vraždu. Wolf uvažoval o Filipovi Bernátovi. Mohol byť kolega Vaněkov vrah? Zabil vlastnú ženu? Čisto teoreticky to dávalo zmysel. Prišiel na jej neveru, chcela ho opustiť, nemohol to dovoliť a tak ukončil jej život. Po rokoch zistil, k tomu prebral ženu a rozhodol sa pomstiť. Ale ako to súviselo s tým, čo sa deje teraz? Marek prudko pokrútil hlavou. Pochopil, čo sa mu nezdá. Spomenul si na situácie, keď mu vrah písal na tajný telefón. Na prvú správu potom, ako odomkol mobil vo Vaněkovom byte. Na kompromitujúcu fotografiu, čo mu zanechal. Na správy prijaté neskôr. Najviac v ňom rezonovala konverzácia, ktorej predchádzal únoscov návrh, aby si Wolf a Vaněk vymenili pozície. Vaněk si nezaslúžil zomrieť. Za to ty áno. A ty si kto? Boh? Pokojne ma tak môžeš nazvať. Poznám všetky tvoje hriechy. Marek sa cítil ako marioneta, ktorej nitkami ťahal neznámy páchateľ. Celý čas s ním manipuloval. Išlo mu oňho, nie o Vaněka. Zrazu mu to došlo. Vaněk mu z chaty volať nemohol, keďže bol uväznený. Hlboko uprostred lesa by nemal signál a pravdepodobne by sa vôbec nedostal k svojmu mobilu. Vrah mu púšťal nahrávku, preto znel Adamov hlas strhane.